Rožňavská samospráva zaviedla novinku, ktorá bude odmenou pre každého obyvateľa mesta, ktorý si voči nemu plní všetky povinnosti a teda má trvalý pobyt na území mesta. Má uhradené poplatky za komunálny a drobný stavebný odpad na území mesta a nemá žiadne podlžnosti voči mestu Rožňava. Sme chceli odmeniť našich občanov, ktorí tu platia dane, majú tu trvalý pobyt, majú zaplatené všetky poplatky, urobiť obrovské zľavy a s kartou Rožňavčan tieto zľavy dostanú. Napríklad škôlke na jeden mesiac si zaplatí občan 60 eur, ale s kartou Rožňavčan bude to iba 30 eur. Zľavy pre držiteľa karty Rožňavčan sa netýkajú len materských škôl. Pôjde tiež o 50% zľavu na vstup na kúpalisko, klzisko či športové podujatia organizované mestom a na svoje si prídu aj milovníci kultúry. S kartou Rožňavčan zaplatia o polovicu menej aj na vybrané vlastné divadelné predstavenia a to stále nie je všetko. Taktiež je to na parkoviská. Parkovné v meste bude 80 eur, s kartou Rožňavčan bude 40 eur. Taktiež si môžu od 1.1.2024 občania prenajať parkovacie miesto na jeden rok v hodnote 800 eur a s kartou Rožňavčan to bude len 400 eur. Už si myslím, môžu takisto započítať aj ostatní obyvatelia, ktorí tu nemajú trvalý pobyt, či sa im oplatí byť Rožňavčanom. Samospráva ku tomuto kroku pristúpila práve z dôvodu, že mnoho obyvateľov tu nemá trvalý pobyt, ale žijú v Rožňave. Mesto tak prichádza o poplatky i podielové dane v miliónoch eur, ktoré by mohli byť zainvestované do lepšieho života nás všetkých v našej krásnej Rožňave. Za 20 rokov v našom meste ubudlo 2000 obyvateľov. A keď sme si to prepočítali, prišli sme o 20 miliónov podielových daní, ktoré sme mohli investovať na rozvoj infraštruktúry. Mohli sme vybudovať nové kúpalisko, zimný štadión, cesty, chodníky a tak ďalej. Trvalý pobyt si mnoho obyvateľov vybavilo v okolitých obciach, najmä pre nižšie poplatky. Samospráva plánuje získať svojich obyvateľov späť do Rožňavy, a to aj pomocou karty Rožňavčan, ktorej výhody sa budú neustále doplňať. O kartu Rožňavčan je veľký záujem. Požiadať o ňu a zaregistrovať sa môžete úplne jednoducho, a to na stránke www.karta.roznava.sk. V prípade, ak nedisponujete internetovým pripojením, stačí prísť osobne do budovy mestského úradu, kde vám zamestnanci s registráciou radi pomôžu. Som veľmi rád, že za prvý týždeň máme 1000 žiadostí o túto kartu a ešte viac ma teší to, že máme nových 50 obyvateľov mesta. Takže 50 obyvateľov si zmenil trvalý pobyt do nášho mesta za prvý týždeň. Tak pevne verím, že tu budeme v tomto pokračovať a naše mesto sa bude aj takto rozvíjať. Zaregistrovať sa môžete už teraz. Stačí, ak sa zaregistruje jeden člen domácnosti a v žiadosti vyplní údaje aj ostatných členov, a to tak dospelých, ako aj detí. Deti do 15 rokov veku dostanú vlastné karty Rožňavčan junior. Táto registrácia bude prebiehať v období január-február. Poprosil by som takto aj občanov mesta Rožňava, aby boli trpezliví. Samozrejme, ten systém, keď sa nám nahlásil prvý týždeň 1000 obyvateľov, tak trošku zahapropal. A si myslím, že určite všetko ITčkári dávajú do poriadku a všetkým, pre všetkých máme tieto karty pripravené. Samospráva plánuje spustiť využívanie zľav s kartou Rožňavčan čím skôr. Napríklad za január už rodičia škôlkarov Rožňavčanov zaplatia o polovicu menej ako ich kamaráti z okolitých obcí. Takže nebudú platiť 60 eur za škôlku, ale 30. Každoročne si Rožňavská samospráva uctí prvého obyvateľa nášho mesta. Inak to nebolo ani v tomto roku. Prvou Rožňavčankou sa stala malinká Chanel Gažiková, ktorá sa narodila 2. januára s krásnymi mierami. 3 kg 47 cm. Chanel je prvým dieťatkom šťastných rodičov. Najdôležitejšie ale je, že je zdravá. A spolu s mamičkou ich v nemocnici čakalo aj milé prekvapenie. Vám prijal veľa šťastia celej rodinke, aby vám robila radosť. Takže sme mali malé darčeky. Dneska bola taká príjemná chvíľa, keď som mohol navštíviť v nemocnici prvého obyvateľa v roku 2024, ktorá je vlastne obyvateľkou a je to má aj veľmi krásne meno, Chanel. A mohli sme jej odovzdať aj dary v mene samosprávy. A popriať im všetko dobré, veľa šťastia, zdravia a rodinnej pohody.
Okrem darčekov dostala malinká Chanel na pamiatku od mesta Rožňava aj pamätný list, aby nikdy nezabudla na to, že v roku 2024 sa stala prvou obyvateľkou nášho mesta. Nechýbal ani zápis do mestskej kroniky. Ďakujem za darčeky. Chanel sa teda stala prvou Rožňavčankou v roku 2024 a práve preto bola práve ona tou, ktorú samospráva obdarovala. Musím aj upozorniť, že stále chodíme do nemocnice k prvonarodenému dieťaťu, ale z Rožňavy a nie z okolitých obcí. A kvôli tomu mnohokrát vyšlo aj takým dezinformáciám, že prvé dieťa v nemocnici sa narodilo stade, ale my stále navštevujeme Rožňavčana. Malej Chanelke a jej mamičke želáme aj my hlavne veľa zdravia, lásky a rodinnej pohody. Srdečne blahoželáme. Mesto Rožňava v spolupráci s obcou Čučma a klubom slovenských turistov usporiadali aj v tomto roku výstup na Volovec. Išlo už o 46. ročník tohoto krásneho podujatia, ktorého sa každoročne zúčastňuje čoraz viac ľudí. Inak to nebolo ani v tomto roku. Nadšenci turistiky sa stretli skutočne v hojnom počte a 6. januára spoločne vystúpili na náš najvyšší kopec. Trasa výstupu viedla s Čučmi nad Soľnou, ďalej cez malú skalu až na skalisko, čo je vo výške až 1293 metrov nad morom, kde prebehol aj slávnostný príhovor. Pre turistov bola ako vždy otvorená aj chata Volovec a po výstupe sa všetci stretli v kultúrnom dome v Čučme, kde sa turisti osviežili teplým čajom či kapustnicou. Každý jeden z nich získal na vrchole účastnícky list a odznak na pamiatku. Nechýbalo občerstvenie a hlavne skvelý pocit z dobrého výkonu. Približne 350 ľudí nie len z celého Slovenska, ale aj zo susedného Maďarska všetkých vekových kategórií strávili sviatočný deň, a teda 6. január turistikou. Napriek nepriaznivému počasiu panovala počas celého výstupu medzi účastníkmi skvelá nálada a ako vždy aj tento raz si výstup na Volovec všetci poriadne užili. Už v sobotu, a teda 13. januára, sa v divadelnej sále Aktoresu uskutoční tradičný novoročný koncert. Tento raz nás svojím talentom poteší známa hudobná skupina Fragile. Ide o slovenskú vokálnu skupinu, zloženú z populárnych osobností, známych z rôznych televíznych seriálov, divadelných, muzikálových produkcií či televíznych show, ktorá interpretuje známe rockové, popové a jazzové hity svetových umelcov. Koncerty tejto jedinečnej skupiny sú plné nielen výbornej hudby, ale aj podmanivého humoru, vďaka čomu zažijete neopakovateľný večer plný skvelej zábavy. Po koncerte nebude chýbať ani novoročný prípitok vo foaje divadla s primátorom mesta Rožňava, pánom Michalom Domikom. Rožňavská samospráva nikdy nezabúda ani na ľudí bez domova. Ešte koncom roka pripravilo mesto Rožňava spolu s diecéznou charitou a strednou odbornou školou obchodu a služieb pre krásne podujatie v spoločenskej sále historickej radnice, a teda vianočnú kapustnicu. Vedenie samosprávy na čele s primátorom mesta Michalom Domikom si spoločne s ľuďmi, ktorí si to nemôžu dovoliť, vychutnali vianočnú večeru. A aby aj títo ľudia aspoň na chvíľu zabudli na svoje problémy a prežili Vianoce tak, ako každý z nás, samospráva si pre nich pripravila aj malé darčeky. Na všetkých ľuďoch bolo viditeľné, ako si tieto vzácne chvíle užívajú a akí sú vďační za to, že nezabúdame na to, že aj oni sú súčasťou nášho mesta.